Hovoríš si Homer. Ja som smrť. Čo? Nemáme záujem. Idem si po Barta Simpsona. Barte, vezmi toho králika. Hovorí sa, že na útek! Nebuď taký funčičkás. Ty mali. Ušetri ma! Vezmi si Milhausa, to je aj tak beznádejný prípad. Tvoj čas vypršal. To máš za našu mačku a prezidenta Kennedyho. Kokso! Oci, vieš, čo si spôsobil? Zosnoval si smrť smrti. Takže show Jima Belushiho bude pokračovať? Asi áno. Svet vo smrti. Franky práskači, ako je možné, že nezomieráš? To by som tiež rád vedel. No, radšej zavolám žene, že prídem neskoro. A to je doba. Mal som si pustiť telku. Peniaze sú tam, Týško. Už sa dávaj na útek! Pracujem na tom. Smrťáku, veľmi nám chýbaš. Bol si pikolík v reštaurácii Život, čo odpratáva starých, chorých a zadusených. A vďaka tebe bola Formule 3 zábava. Homer, vynes odpadky. Dneska ich odvezú. No dobre, ale nerád to robím. Juj, to je mäkký župan. Pozerajte. Konečne som zdedil šaty, ktoré mi sedia. Čo vám je? A moja ruka? Čo sa to deje? Oci, stal si sa novým smrťákom. Nie, neprichádza do úvahy. Možno sem tam niekoho vo hneve zabijem, ale smrťáka robiť nebudem. Au. No dobre, budem ho robiť. Čest přeje. Tvoj čas sa naplnil. Ste nový? Kde je Doug? Neviem, teraz som smrtia. Doug bol fajn. Čo robí môj otec? Ocková práca je veľmi potrebná pre celé mesto. Provozuje nenahraditeľné cenné služby, ale býva často nepochopený ako sup alebo červíci. Chcel by niekto z vás vidieť pána Simpsona v akcii? Sľúbili ste mi teplú večeru. To sú ale mizerné miesta. Nechaj to láskavo na mňa. Prepáčte. S vaším dovolením. S Bohom. Zhevní, ideš pod trávu. Červy čakajú. Abrakadabra. Oci, boli určite všetci na zozname? Neviem. Takže koho dneska pošlem pod kytičky? A to nie. Koho iného? Čo bolo to prvé?